Povedal by som, že stredisko na troch hôrkach a ja sme sa videli rásť a dozrievať. A to už od roku 2010, kedy som na tri hôrky chodil ako kandidát. A vtedy naozaj to stredisko bolo nové. Výzvou bolo nájsť trochu takú svoju identitu. No a to platilo aj pre mňa v rozlišovaní povolania. Keď som sa v roku 2015 vrátil na tri hôrky už ako asistent, tak to bolo trochu iné obdobie. Povedal by som, že po takom úvodnom nadšení bolo treba nájsť pokoj v tom každodennom živote. A myslím, že to je to najväčšie, čo mi tri hôrky dali. Uprostred tých veľkých akcií, ktoré sa odohrali Svetové dni mládeže, tábory, Don Bosco show, až po tie úplne obyčajné rozhovory a stretnutia na lavičke pri Kalatovom trávniku. Myslím, že naozaj po tých dvoch rokoch na troch hôrkach som mohol povedať, že som mal možnosť dozrieť a naučiť sa, čo znamená ten každodenný saleziánsky život. No a to by asi bolo aj to, čo by som poprial stredisku do ďalších rokov, aby vždy vedelo byť takým priestorom, kde každý, kto doň príde, mohol pomaly alebo rýchlo, ale dozrievať.